Poľský veľvyslanec navštívil mesto Žilina. V priestoroch hotela Polom sa vyjadril k aktuálnym aj budúcim slovensko-poľským projektom. Predovšetkým posledný čas mám veľmi veľa ciest do Žiliny, predovšetkým z tohto dôvodu, že Slovensko aj Poľsko podali spoločnú žiadosť o možnosť organizácii olympijských hier v 2022 roku. Takže spoločná žiadosť o organizáciu olympijských hier v Tatrách konkrétne podalo mesto Krakov, no a samozrejme Žilinský kraj. Žilina je ważnym ośrodkiem współpracy przemysłowej polsko-słowackiej. V tom trojkonte Žilina hrá veľmi významnú úlohu, pretože je to veľmi priemyselné mesto a má veľmi veľa vzťahov v Poľsku, obzvlášť v trojuholníku Brno, Bielsko-Biala, Žilina. Okrem toho, samozrejme, je to veľmi dôležité centrum, kde býva poľská menšina. Veľmi aktívne tu funguje občianske združenie Polonus a nakoľko je to trošku predsviatočné obdobie, takže práve teraz je dobrý čas, aby sme si spoločne zaželali všetko najlepšie lepšie do nového roku a k sviatkom. Myslím, že financovanie máme. Zároveň tak Poľsku, ako aj Slovensku podarilo sa vyrokovať veľmi dobré podmienky pre budúce programovacie obdobie na roky 2014-2020. Vďaka ním podarí sa vystaviť nové cesty, železničnú dopravu a taktiež bude možno využiť tieto prostriedky napríklad na výstavbu cyklistických tras. Jeden z takých projektov napríklad práve cyklistické trasy dookola Tatier, bude môcť realizovať aj nové zoskupenie územnej spolupráce, ktoré prednedávnom vzniklo. Dobrej spolupráce v rámach európske prostriedky, ktoré sa podarilo vyrokovať, sú v skutočnosti impozantné. Poľsko napríklad obdrží viac ako 80 miliard eur, čo je obrovskou čiastkou a spoločne aj napríklad s vlastnými prostriedkami bude možné uskutočniť skutočne veľkolepé projekty. Aj z týchto financí budú použité prostriedky taktiež na výstavbu už spomínaného gazovodu. Okrem toho bude možné využiť aj prostriedky napríklad na väčšiu koheziu obidvoch krajín. Je to teraz skutočne zlatý vek pre poľsko-slovenskú spoluprácu, pretože bude možno tieto prostriedky využiť aj napríklad na výmenu študentov alebo na iné aktivity. Slovensko-poľskú spoluprácu využíva aj mesto Bytča. Som veľmi rád, že mohli sme sa zúčastniť tu v týchto priestoroch za účasti pána veľvyslanca Poľskej republiky pri propagácii projektu, ktorý je medzi poľským mestom Tešín a našim mestom Bytča. Je to spoločný projekt Cesta do Stredozeme v rámci operačného programu Poľská Slovenská republika roky 2009-2013. O to viac ma teší, že tento projekt je zameraný na objavovanie histórie týchto dvoch miest a ako sami vidíte, sú to väčšinou mladí ľudia. Je to naša budúcnosť, preto pevne verím, že už v týchto mladých ľuďoch sme otvorili srdce a dušu, aby spoznávali nielen históriu svojho mesta a svojej krajiny, ale aj susedov. Spoločné slovensko-poľské obraty momentálne dosahujú už výšku 8 miliard eur.